Ty jak mačky, begy pod gaťky. Čo tiebe, fuj ty gagat. Čo sa obliekaš, aké by ti úplne zajebalo. Cardi B z dediny, ty kokot. Čau, ja som Nina. Tak to je sloboda prejavu a ja mám právo sa vyjadriť k hocičomu a robiť si čísla na hocičom. A čo? A presne preto som sa rozhodla, že dnes vám poviem, ako veci naozaj sú. Čau, to je upíči, zjedli mi všetci môj obrovský tlstý kár. Počujem ma sem. Takéto boxiky na gačky. Ja nemám toľko gačiek. Ja nenosím ani gačky. To si dám do šuflíčkov. Joj, do piči. Zase Nina so Cynthiou takú škôlkarskú pičovinu, že na TikTok, že možno ťa nikto nemá rád iba preto, povie Nina. A je tam proste 300 komentárov, že pošlite to Tereze Palovej, Terry Palová, hahaha, že na čo? Ale Cynthia sa tam potom vyjadrila v komentári, že to nebolo, že nechajte Terry už tak, že vyslovene tam napísala, že toto bolo, že na Ninin sound, ktorý je virálny, lebo on naozaj je. Ja viem, ale